Teda spomenuli, že vlastne tá situácia, ako sa oni ocitli v medzilaborciách, vznikla z iniciatívy štátu, kedy ministerstvo vnútra riešilo situáciu tých ľudí, ktorí sa ocitli pri Sukovskom moste tým, že ich teda priamo nejak presťahovali na konkrétne miesto tu na tú Zámočnícku. Po likvidácii jednotlivých rolníckych družstiev v obciach, v Rokitovciach, v Čabalovciach nastala tá situácia, že tie priestory boli zburané, ktorí bývali, a oni sa odsťahovali, išli do Katrči pod Sukovský most. A boli na očiach, bolo to blízko železničnej trate, a riešil to potom bývalý krajský úrad a takisto aj okresný úrad tým, že dostal do vlastníctva, tedajší okresný úrad dostal do vlastníctva budovu bývalého lesostavu. A do tých priestorov budovu zrekonštruoval a do tých priestorov sa nasťahovalo niekoľko rodín. Ale počet ich sa rozrastol natoľko, že ich je teraz už okolo 60-70. Nie je to také ako nejaký ľudský zemiak, že sa majú riešiť tie obce, kde majú trvalý pobyt a oni jednoducho bývajú na území mesta alebo v katastri mesta Medzilaborce a nikto sa toto nie... Tento problém sa neriešil, jednoducho oni sa dali sa im do užívania tá budova a mali tam elektrínu, vodu, všetko mali a neriešil sa. Ten problém nastáva potom po vypnutí elektrické energie, potom problémami s vodou a tak. Bol tu na mieste aj pán Polák, ktorý vie o tej situácii, a východisko zatiaľ nie je. Budú sa budovať nejaké bytovky tu v Medzilaborciach, čo sa týka na ulici Zamočníckej, je projekt na to, ale zrejme by sa riešili iba tí, ktorí sú občanmi Medzilaboriec. A tí, ktorí sú v tých obciach, mali by si vyriešiť obce. To znamená, že reálne hrozí, keď jednoducho už príde také, že musia sa vysťahovať, že čo z nich budú z nich bezdomovci? Každý stará.